Tretí typ je rozumieť tomu, ako pôsobia rôzne tvary a rôzne línie a opäť ich využiť na vytvorenie optických ilúzií. Pretože, ako som hovorila, všetko je to o ilúziách. A štvrtý môj typ je výber vhodných výstrihov, vzorov a doplnkov, vďaka ktorým tiež môžete výrazne predĺžiť, skrátiť, rozšíriť, zúžiť, čokoľvek potrebujete, dané časti tela, na ktorých sa tie doplnky nachádzajú. Takže zopakujem tie moje 4 triky. Pochopiť, ako fungujú ľudské oči, ako sa ľudia na vás pozerajú a čo sa tam vlastne deje. Vytvoriť farbami optické ilúzie, vytvoriť tvármi a líniami optické ilúzie a vyberať si vhodné výstrihy, doplnky, vzory a nimi tiež vytvárať optické ilúzie, alebo teda opticky pôsobiť na danú časť tela v tom zmysle naťahovať a zužovať, alebo rozširovať a skracovať.